Co bys tak dělala se Zbyňkem po večerech, kdybyste měli zrovna volno? Strašně ráda by som ťa popísala celého, víš, jako nepopísaný papír, že takými různými věcami. Mám čokoládovou tušku. Dobré. Že já si myslím, že ty máš radši takový submisivní modely. Je tohle to dost submisivní ochlupení pro tebe? Šahni si. Je to takový pliš, ne? Ne, tady. Tady. Jo, jo, je to dobrý. Tak povím ti, co byla chyba. Že přišel jsem se zamilovat do teba, tak to mi přijde, že si jak komár z mojej včerajšej noci, že přijdeš a pichneš a odletíš. Takže nepáčilo sa mi, že si taký namyslený, pôsobíš tak namyslene, egocentrický a mám taký pocit z teba, že keby som sa otočila bokom, tak už šukáš všetko naokolo. Som zaskočený, priznávam sa. Možno, nebolo to po polsku, ale... že hľadáš? Zuzi, fakt sorry, ale ja mám ten samý pocit z teba. Tak vieš, ešte nikdy som nemala, že sex na vode. Ale ináč ma zarazilo, že prebehol si iba sem a tam a úplne si bol zadýchaný, čiže máš zlú kondičku a rada by som na tom popracovala s tebou. Boli Juraj, promiň, ale dneska som došla úplne, že nadržaná, že si niekoho nájdem, konečne nejakého chlapa do postela na, akože na celý život, ale ty vôbec nie si môj typ. Do postela na celý život. To ma mrzí. Sorry, fakt vôbec. Práve že mne sa naopak ten tvoj piercing veľmi páči, pretože ja som obdivovateľka piercingov. Tak. Možno to na mne nevidno, ale mám taký kopu veľa piercingov a strašne rada by som bola, aby si zistil, že kde. Ty máš piercingy? Tak ja som si dneska večer naschvál nedala nohavičky s tým, že možno v poslednom kole niečo bude, ale ty, keď si sem prišiel, akože môžeš byť ohybný, neviem čo, ale začal si rozdávať pusinky, čísla na všetky strany, tak to ja nemôžem. Jo, takhle, A ešte aj tie trenky, či čo to máš, ako nič moc tam není. Tak zle vidíš. A na to, že máš toľko rokov, nevyzeráš dosť vyjazdene. Áno, ďakujem. Ale ja keď som ťa zbadala, tak skoro vybehli aj mne slzy. Ale nie od šťastia, ale nejak sa mi na tebe niečo nepáči. A keby som ťa videla niekde stopovať na ceste, tak by som ťa prešla autom a ešte by som možno aj zacúvala. Našťastie je tam červený stĺpček. Nevadí, hrám ďalej. Vyzeráš presne ako môj škrečok, keď mu mením piliny. Úplne vystrašený. Bol to len situačný opis, nebol akože... Dobre. Len výraz. Beru to ako komplement. Jo. Ty máš doma křečka? Už je mrtvý. Aha, okay. Tak to nebyl komplement. OK, toto neviem zažehliť. Ale dosť ma fascinuje, že mladú vyzeráš. Vieš, že by som mohla ešte na tebe tak popracovať, vieš? Dobre, nie? Ide na to veľmi dobre. Dobre. No, ja som tady přes tú hygienu a jestli by som ti niekoho chtěla doporučiť, tak je to Zuzanita. Protože ta ako jediná umí vysávať i pod peřinou. Tak za 10 častí sme sa dopracovali. A navyše, keby som asi stála vedľa teba, tak neviem, by to bolo také, vieš, že asi to z lásky nebude, že sme spolu.